Sme tak vysoko, že ľudia, čo žijú už iba týmto spôsobom života, chovajú jaky, majú spravené ohrady takto s kameňou, v ktorých tie jaky žijú. Tu už proste není ani noha. Môžeme urobiť 360 a okrem našej výpravy a našeho šerpu s tým červeným batohom tu neuvidíš proste nikoho. To je strašné zvieratko. Takže tu keď sa niečo dojebe, už to bude dojebané navždy. Díky moc. Aktuálne sme v 5000 metroch a není to sranda. Čo sa týka dýchania, tak proste lápaš potom kyslíko, jak sa len dá. Vlastne spravíš vyšlap 50 metrov a cítiš rozdiel, aký by si vyšlapal 200. Vlastne ten kyslík je rečí a rečí, respektíve vzduch. Ale ideme na to. Vyšlapeme vlastne posledný stupak dnešného dňa, potom by to malo byť trochu rovnejšie do dediny Lobuče, tam prespíme a zajtra ideme na to Basecamp Peris, Seversky, vidíme sa v Basecampe.